Jel. Pavol Orsák Vězdoslav, Letorosty. Opadneme mdlý poraz zeme stromu, jesenný výchor i nás stihne ver. Na svitě poludním, či podvečer, či v noci, strašnou tiahnuc na pohromu. Už dialer zreve, rušaj detvo z domu, tu šum a vzlik rodiny zúfaker. Ís jeden, všetci, a kam torý smer, kde lístok sám, jak ľahko hinú tomu, aby si zdechol do rána, ty sprostý debil. Dobre. Pekne. Je to. Máme to. Si zaujím.